Bábková animácia je pokročilá animačná technika vyžadujúca náročnejšiu prípravu. Na jej výrobu potrebuješ drôt, polystyrén, látky, fotoaparát alebo mobil a statív. Výrobu bábky začni drôtenou kostrou. Pevné časti tela, ktorými nechceš hýbať, vyplň polystyrénom. Bábke môžeš ušiť oblečenie alebo vymodelovať časti tela z modelovacej hmoty. Aby ti postavička pri animovaní nepadala, môžeš jej dať do topánok pripínačky. Tie sa môžu zapichnúť do polystyrénového podkladu. Následne postupuj podľa klasického animačného postupu a hýb postavičkou po malých kúskoch. Tvoje hotové výtvory nám nezabudni zaslať na mailovú adresu info@festivalbab.sk.